Urobí pekný záber, Miláčku. Ty to dlhšie podržíš. Krásne. Teraz si tam čistí. Ovaj pozred horiku a silno. Čo? Došli sme vás pozrieť a došiel som na jeden malé pivo. Na jeden malé pivo, ty Maďar? Na jeden malý pivo. Áno. A dostal som... Krásne, a ja chcem toto fotku. Silvíko, odfotíš mi ho, alebo ne? Z tej tvojej strany. Tak mi to pošli potom one, teda SMS-ku, alebo čo? To bude video. Ale video? Ježiš, tak ja vám nebudem povedať, že... Čo tam stojí? Čo tam stojí? Už tady potom veľa svetla z tejto strany. Jak sa ti trású ruky strýkom. To ti je. Čo?